Yes. No a potom počkaj, tu je, že zaujímavosť k tomu, takže ty ju môžeš vyvrátiť alebo potvrdiť, že pri hľadaní nového mena ti kamoši dali podmienku, že musíš mať na konci RK alebo S. Že Separ sa pôvodne podpísal ako Sort. Áno. Takže to je true a že potom kvôli nejakým writerským veciam si to Áno, musel v Žiline bola crew, ktorá sa volala Sorta. Oni malovali vlaky a boli akože o trošku ďalej na inom leveli, jak vtedy ešte ja. A v tomto writerskom svete sa takéto veci moc neodpúšťajú, vieš, a nepotreboval som mať konflikt v Žiline s niekým za to, že akože ho kopčím. Tak som zmenil si meno zo Sort na Separ. Yes. No a potom počkaj, tu je, že zaujímavosť k tomu, takže ty ju môžeš vyvrátiť alebo potvrdiť, že pri hľadaní nového mena ti kamoši dali podmienku, že musíš mať na konci RK alebo S. No, ne, to neboli kamoši, čo mali podmienku, ale ja, pretože pri graffiti sa strašne rieši, jak vieš tú statiku toho nápisu urobiť a statika proste sa zle robí, keď máš na konci O alebo I alebo Y, tak sú to, akože Y sa ešte dá skrutiť, ale také akože basic písmená, ktoré vlastne nemáš úplne moc jak tvarovať, tak na konci nevyzerajú dobre. A ja mám crewmana, ktorý píše, že Dano, on nenávidí to očko, čiže to je proste o tom, že som chcel na konci mať niečo, čo sa, lebo to R-ko aj to K-čko má tú nožičku, s ktorou sa vieš vyhrať potom hociak. Yes. Takže vlastne a P-čko malo byť, alebo I-čko v strede, lebo to je zase staticky dobre do stredu, lebo je to vlastne len palica. Spojovák, no, čiže z toho vzniklo Separ nakoniec. Takže vďaka grafitu môžeme ďačiť za to, áno, že...